Moja mama sa rozhoduje medzi tým, či si kúpi jedlo alebo lieky. Ja tak žiť nechcem. To sú slová muža z východného Slovenska, ktorý hovorí, že aj toto bol dôvod, prečo odišiel do zahraničia. Štatistiky ukazujú, že v čase ščítania býval takmer každý 20. Slovák v cudzine. V nasledujúcej reportáži sa dozviete, kto sú slovenskí ekonomickí migranti a z ktorých okresov ľudia odchádzajú najviac. Moja mama má teraz na výber. Buď to bude jesť, alebo si kúpi lieky. Ja klobúk dolu dávam pred tými ľuďmi, ktorí dokážu z tých peňazí vyžiť. Hovorí Juraj z Osniny, ktorý pracuje v Norsku ako vodoinštalatér. Má 2 dcéry a o návrate na Slovensko neuvažuje. Hovorí, že na to zatiaľ nevidí dôvod. Podobne je na tom aj právnička Lucia, ktorá odišla žiť do Londýna pred 9 rokmi. Skončila som právnickú fakultu na Slovensku v Bratislave a hlavne som sa rozhodla odísť do zahraničia kvôli lepším pracovným možnostiam a samozrejme kvôli lepšiemu zárobku. Z takmer 5,5 milióna obyvateľov s trvalým